Z dávnej histórie až z roku 1376 sa v kronikách zachoval zápis, že v krajine boli obrovské povodne. Okolo 4. marca vody Vltavy vnikli až do kostola svätého Mikuláša na Malej Strane a podobné povodne boli aj vo Viedni, v Bratislave a v iných mestách. Tak aj takto boli v minulosti skúšaní ľudia v Európe. A ako budeme v najbližších dňoch skúšaní my, tak to sa dozviete práve teraz v aktuálnej predpovedi počasia. Dobrý večer. Tlaková níž, ktorá včera ovplyvňovala počasie aj u nás, a to svojou oblačnosťou a zrážkami, presunula svoj stred nad Balkán. A my sme sa dnes mohli tešiť menej oblačnému počasiu, o ktoré sa postaral výbežok tlakovej výše od juhu. Ten bude ešte aj zajtra pozitívne vplývať na našu náladu. Súčasne však postupuje od západu smerom do vnútrozemia tento oblačný systém, spojený s tlakovou nížou nad britskými ostrovmi a západnou Európou. Zajtra cez deň ešte u nás z jeho oblačnosti pršať nebude, ale v noci zo soboty na nedeľu a v nedeľu cez deň už áno, ale zrážky nebudú výdatné. Zajtra sa však môžu vyskytnúť ojedinelé slabé zrážky najmä na severe a v horských oblastiach stredného Slovenska, kde bude približne od nadmorskej výšky 1200 metrov slabo snežiť. A pozrime sa aj na teploty. Po prednej strane tlakovej níže nad západnou Európou k nám bude zajtra prúdiť teplý vzduch od juhu. A preto sa budeme na severe a východe nachádzať v teplotnom pásme od 5 do 10, na juhozápade až do 15 stupňov. Dnes nám poriadne fúkalo nielen na západe, ale aj na východe Slovenska. Nárazy vetra dosahovali lokálne rýchlosť okolo 55 až 70 km za hodinu. Takže na pocit bolo chladnejšie. Veterno bude aj v noci a zajtra. Vietor má fúkať od juhu až juhovýchodu, ale jeho nárazy budú silné až búrlivé. Teda dosiahnu rýchlosť okolo 70 km za hodinu. Na horách môže byť až výchrica. Takže zajtra opatrne. Hovorí sa, že lepšie, keď ťa zima chveje, než marcové slnko hreje. No slnečných lúčov sme dnes na Slovensku teda veľa nemali. Aj Krompachy boli zahalené oblačnosťou a teplota tu vystúpila na 6 stupňov. V Bratislave sa sem tam cez oblaky predral nejaký ten slnečný lúč. Aj keď mohlo byť slnka viac, tak počasie už bolo trochu priaznivejšie ako v uplynulých dňoch, pretože nám našťastie nepršalo. Teplota sa tu vyšplhala podobne ako v Krompachoch, 6 stupňov nad nulu. Zajtra bude v počasí dominovať najmä vietor, preto jazdíte opatrne najmä na otvorených úsekoch ciest. V ranných hodinách sa môže v nižších polohách lokálne udržiavať hmla alebo nízka oblačnosť, tak pozor aj na to. Dnešná noc má byť prevažne polojasná, nad ránom sa môžu v nižších polohách udržiavať spomínané ojedinelé hmly alebo nízka oblačnosť. Do rána sa vzduch ochladí na +3 až -4 stupne a k tomu bude fúkať silný až prudký nárazový juhovýchodný vietor. 1. marcová sobota bude vhodná na oddych v prírode. Počasie má byť celkom priaznivé, aj keď ho bude trochu rušiť už spomínaný nepríjemný vietor. Na západnom Slovensku má byť zväčša iba malá oblačnosť, ale prechodne až oblačno. Teplota vystúpi na jarných 10 až 14 stupňov a fúkať bude južný vietor, ale poriadne silno. V nárazoch dosiahne rýchlosť okolo 50 až 70 km za hodinu. Na strednom Slovensku sa zajtra budete takisto tešiť z menšej oblačnosti, ako bola dnes. Má byť polojasno a ak sa vyskytnú prehánky, tak iba ojedinele. Na horách od stredných polôch budú vo forme snehu. Na severe má byť okolo 6 až 8 stupňov, na juhu sa oteplí až do 12 stupňov. Aj tu bude veterno, najmä však na horách. Ani východ nášho územia sa zajtra nezaobíde bez silného až prudkého nárazového vetra, ktorý sa prejaví skôr na horách ako v nížinách. Počasie bude polojasné s lokálnymi slabými zrážkami, najmä však v severných okresoch. Teplota sa tu vyšplhá na 7 až 12 stupňov. Na horách bude počasie oblačné a môže aj slabo snežiť. V nadmorskej výške 1500 metrov bude zajtra okolo nuly. Teplo sa oblečte, pretože má byť veterno. Ak sa chystáte zajtra športovať, tak si na seba dávajte veľký pozor. Hrozí totiž zvýšené riziko úrazov a nehôd. Naša výkonnosť bude znížená a okrem únavy vás môžu potrápiť aj bolesti hlavy. Preto si cez víkend doprajte dostatok oddychu. Biopredpoveď je zajtra na 3 a to je mierna záťaž. Ak sa pýtate, kedy skončí toto nestále a premenlivé počasie, tak vás nepoteším, pretože nedeľa už bude oblačnejšia a so zrážkami. Atmosféra sa bude s našou trpezlivosťou zahrávať aj v ďalších dňoch, kedy bude pokračovať oblačné počasie s dažďom, snežením alebo zrážkami zmiešanými, ktoré sa v útorok a v stredu vyskytnú aj nižšie ako v stredných polohách. V nedeľu vystúpi teplota na 6 až 12 stupňov, do stredy sa ochladí na 3 až 9 stupňov. A teraz sú pripravené aj snehové správy. Jasenská dolina má aktuálne 30 cm snehu a jeho kvalita je dobrá. Dobre sú na tom aj Čičmany, kde dosahuje výška snehovej periny takisto 30 cm.
Z ďalších stredísk má najviac snehu Skalka a Králiky, a to 40 cm, a jeho kvalita je veľmi dobrá. Skicentrum Kohútka hlási 30 cm snehu a podmienky na lyžovanie sú tam veľmi dobré. Veľmi dobrú lyžovačku ponúka aj Oravská Lesná, kde je 30 cm snehu. Aj v ďalších strediskách sú podmienky prevažne veľmi dobré. A napríklad Litmanová má 45 cm snehu. No a veľmi dobre si zalyžujete aj na Mlynkoch, kde je 35 cm snehu. A na záver ešte počasie v Európe a vo svete. V Taliansku bude zajtrajší deň premenlivo oblačný s lokálnymi prehánkami, ktoré očakávame aj v Ríme. Teplota tu vystúpi na 15 stupňov. Na pobreží Turecka sa počasie zlepší, má byť polojasno a teplota sa vyšplhá na 19 až 20 stupňov. Na severe Európy bude pokračovať premenlivé počasie, teda na juhu má pršať a na severe snežiť. V Štokholme ale bude celkom pekne, prevažne polooblačno a teplota vystúpi 2 stupne nad nulu. V Mníchove bude zajtra výdatne pršať, a to pri teplote 6 stupňov. V Paríži má byť krajšie, zväčša polooblačno s teplotou 8 stupňov. Prehánky sa zajtra vyskytnú aj na Britských ostrovoch, kde bude počasie premenlivé s teplotou od 5 do 8 stupňov. V Karibiku zajtra takisto očakávame početné prehánky a búrky. Platí to aj pre Mexiko, kde sa bude teplota pohybovať okolo 30 stupňov. Voda je zohriatá na 27 stupňov. A ešte juhovýchodná Ázia. Na Bali bude zajtra polojasno a teplota vystúpi až na 32 stupňov. Voda dosahuje zhruba 29 stupňov. To je z dnešnej predpovede počasia už naozaj všetko. Na Markíze sa pôjdeme už o chvíľu pozrieť na farmu. Tak zostaňte s nami a prežite príjemný večer. Ja sa na vás teším opäť zajtra. Dovtedy dovidenia.